verejná moc, zákonodárna moc, súdna moc, výkonná moc. Zákonodárna, parlament, volený ľudom, preto verejná moc z ľudu. Zákonodárna moc pripravuje zákony. Zákony určujú správanie spoločnosti. Výkonná moc realizuje rozhodnutia podľa zákona a stará sa o bezpečie občanov a vytvára vhodné medzinárodné prostredie. Najvyšší orgán je vláda. V demokracii vláda dva spôsoby, alebo parlamentné voľby, alebo priamo voľby prezidenta. Vláda je skupina ministrov. Každý sa stará o svoju časť, napríklad zdravotníctvo, armáda, sociálne veci. Rozdiel medzi parlamentom a vládou. Vláda je zložená z odborníkov, parlament z laikov. Členovia vlády sú zodpovední predsedovi vlády, parlamentu a politickej strane. Časť výkonnej moci sa prenáša na nižšie úrovne, územnú alebo obecnú, aby politika vznikala tam, kde sa nachádza občan. Úloha súdu: kontrolovať dodržiavanie zákonov a kontrolovať výkonnú moc. Súdy sa delia na okresný, krajský a najvyšší plus ústavný. A keď ideme na súd, musíme ísť od najnižšieho, odvoláme sa na vyšší. Ústavný súd rieši, či prijímané zákony a činnosť vlády nie sú v rozpore s ústavou.